Tak tu občanku musím ubezpečiť, že má veľmi mylné informácie, alebo teda neviem, z čoho to ona vychádzala. Nie, vôbec nie. Myslím si, že máme meter rovnaký na každého a je jedno, ako je vlastne ten človek postavený, alebo ja neviem, čo všetko vlastní. Máme rovnaký meter na každého. Čo sa týka tej ďalšej časti, čo hovorí, že teda pýtame sa, ja neviem, na obvodnom oddelení alebo kde, že ako vlastne rieši ten priestupok, tak v tom tá pani určite nemá pravdu, pretože ja to hneď vysvetlím a dám ho do obrazu. Tie priestupky, ktoré riešime my, si riešime vlastne sami. A tie priestupky, čo si rieši obvodné oddelenie, tak oni si riešia vlastne svoje priestupky. My sa nestaráme do tých priestupkov, ktoré si rieši obvodné oddelenie a obvodné oddelenie sa nestará do našich priestupkov, ktoré riešime. My sme úplne samostatné vlastne organizácie, ako by som to povedal, a vlastne nezasahujeme si vôbec do vzájomných kompetencií. Ono sa stáva, je to pravda, že niekedy občan, ktorého my prejednávame a spáchal nejaký ten priestupok, tak odmieta s nami akože komunikovať. A on, niekedy nám to prípada tak, že ako by som sa vyjadril, že ako keby sme boli pod úroveň, že sme nejaká len mestská polícia, tak vtedy v tom prípade, keď on si žiada štátnu políciu, tak my mu vyhovieme a vlastne zavoláme štátnu políciu a vlastne tá štátna polícia ten priestupok prevezme a ona ho s ním vyrieši. Lenže ten občan chudák, myslím si, že ani nevie, že vlastne my máme trochu iný, ako by som povedal, iné ceník, hej, alebo teda iné ceny tých pokut, ako majú štátny. A vlastne to, čo by sme my vyriešili o mnoho menšou pokutou, tak u štátnej dostane o mnoho vyššiu pokutu. Hej. Mm-hmm. Takže funguje to asi takto. Potom je ešte aj druhá alternatíva, že vlastne aj my môžeme zavolať tú štátnu políciu, keď ten občan nechce s nami komunikovať, nechce riešiť ten priestupok, tak vlastne môžeme, keď chceme, aby ten priestupok bol nejak ihneď vyriešený, tak môžeme zavolať aj my štátnu políciu. Prídu v podstate štátni policajti, my im priestupok odovzdáme a oni ho vlastne akože vyriešia. Ale zase, poviem, je to zase o niečo vyššie, ako by sme ho poriešili my. A posledná tretia verzia je taká, keď občan odmieta s nami riešiť priestupok, nechce ho riešiť, tak my mu pritom vždy oznámime, že priestupok odstupujeme na dopravný inšpektorát alebo na okresný úrad a vlastne tam bude vlastne ten priestupok s ním ďalej prejednaný. Mm-hmm. Takže neexistujú žiadne ŠPZ-ky, neexistujú žiadne typy aut, nechcem tu menovať, ale teda drahšie modely, do ktorých sa v úvodzovkách nestariete, hej? Nerobíte si ako keby problémy, lebo tak či tak je to niekto, to niekto dávam do úvodzoviek, ktorý by si to aj tak vybavil, alebo niekto, kto má známosti na štátnej polícii, alebo opačne, že štátna polícia berie ohľad, že vy máte nejakých svojich prominentov a oni vám nepokutujú zase autá, ktoré a tak ďalej, takže takáto spolupráca neexistuje. Nie, hej? Vôbec. No ja viem, že sa teraz nepriznáte, to je pravda, pred kamerou. Nie, skutočne, takáto spolupráca vôbec akože neexistuje a poviem vám tak, že boli prípady, kedy vlastne sme aj iných ľudí a tých, ako by som povedal, že solventných odstúpili napríklad na dopravný inšpektorát a tam v podstate ich omrzelo to, čo vlastne akože to mohli vyriešiť s nami a vlastne nechceli to riešiť, tak tam ich to vlastne omrzelo, pretože prišli o iné peniaze, ale o to, a o tie peniaze im možno ani nešlo. Ale keď si narobili komplikácie s tým, že napríklad museli znova absolvovať preskúšanie na dopravnom inšpektoráte, alebo musia absolvovať celý kurz autoškoly a s tým spojený aj teda záverečné preskúšanie, tak myslím si, že tí ľudia si to veľmi rýchlo akože rozmyslia. Viete, takže neexistuje také niečo vôbec. Neexistuje ani nič také, že by sme my vlastne, že by štátna polícia tom, že my tam odstúpime niečo a že by oni vlastne chceli niečo tam akože poriešiť, neexistuje to, pretože my vždy máme takú spätnú väzbu a približne akože vieme, že ako vlastne ten človek bol akože poriešený. Takže neexistuje takéto niečo. Oni by si to určite nezobrali na tričko,
pretože my im tam odstúpime kompletný spis a ten spis, ktorý oni dostanú, musia zaevidovať a ten spis musia vlastne prejednať a to prejednanie, to všetko tam musí vlastne byť aj s tým záverom, že čo vlastne za ten priestupok konkrétne tá osoba, ako bola postihnutá. Mm-hmm. Tam sa to ešte ďalšie znásobuje, že vlastne nie, že to, keď to už dáte na ten správny orgán, tak tam je tá sadzba znova o mnoho vyššia, ako keď to riešime my, alebo by to riešilo obvodné oddelenie, tam je sadzba ešte vyššia a plus správne poplatky za to.